Čaute, dnes sa s vami podelím o moje top 3 cviky na chrbát, ktoré môžete odcvičiť úplne kdekoľvek. Vítajte v 13. epizóde. Naposledy sme tu mali top 3 cviky na nohy, dneska nás čakajú top 3 cviky na chrbát. Všetko si vysvetlíme v procese, takže poďme rovno na prvý cvik. Prvý cvik som vymyslel spolu s príchodom karantény a covidu, kedy som sa snažil v tom vykľučkovať asi podobne, ako sa snažíme teraz všetci. Budete nám potrebovať nejaký tuhší expander a palicu z metlu. Toto si nevšímajte, ešte stále som nestihol kúpiť novú. Pri cvičení doma je tu všetko o kontrakciách a ten sval v skutočnosti je slepý. On úplne nevie, že či dvíhate zrovna činku, alebo naťahujete nejaký tubý expander, alebo dvíhate svoju vlastnú váhu. Jediné, čo rozlišuje, je práca, ktorú musel na ten daný úkon vykonať a v akom strese bol. Tento môj improvizovaný mŕtvý ťah spočíva v tom, že si expander natiahnete takýmto spôsobom na metlu. Pristúpite si ho tak, aby aj jednu, aj druhú stranu ste mali približne rovnako napnutú. Keď si všimnete ten postoj, tak moje nohy sú približne tak široko ako ramena. Špičky sú mierne od seba a teraz klasicky ako pri mŕtvom ťahu zadok je dolu, chrbát bude celý čas rovný, aby sme neboli takto prehnutí a neťahali sa hore cez tie kríže. Zadok pekne dolu, ramena sú pekne v pozícii, padnuté dolu, tiež mi nejdu niekde ku krku, ruky sú celý čas vystreté a metlu v tých dlaniach poriadne stískam, aby som zapojal už aj to predlaktie, posilňoval úchop. Tieto mŕtve ťahy sú špecifické tým, že v tej vrchnej pozícii ich spájame s cvikom na trapézi, s krčením ramien. Hop! A ideme zase dole. Pekne kontrolovane, vidíte, že chrbát berie celú tú prácu a zase pekne pomaly hore. V tejto pozícii stisneme zadok, hrudník je pekne von. A teraz tie ramena. Hop a dole. A zase cez vystretý chrbát. Tento cvik je mimoriadne komplexný, lebo dokáže zasiahnuť váš spodný chrbát, aj stredný chrbát a takisto z časti zapája krídla a tiež hore trapézy a zadné delty. Prvý cvik nám nahrádzal mŕtvy ťah a druhý cvik nám bude nahrádzať príťahy v sede. Ja teraz použijem bradla, ale vy kľudne môžete použiť, ak bradla nemáte, nejaký stôl alebo zábradlie niekde pri ihrisku, proste čokoľvek, čo sa môžete chytiť takto zo spodu. Ak tu bude nejaký stôl, tak sa chytíte jednej hrany stola a druhej hrany stola, alebo ak to bude zábradlie, tak sa ho proste chytíte takto. Budeme sa teda priťahovať takýmto spôsobom hore. A znova do vystretých rúk a zase hore. Na tento cvik, ako vidíte, používame len vlastnú váhu a hodne bude závisieť od toho, ako dlho cvičíte a aký ste silný, že či si nohy vyložíte sem, pekne spevníte jadro a budete priťahovať celých 70-80 kg, neviem koľko máte, alebo si necháte nohy na zemi, bude to jednoduchšie, budete dvíhať trošku menšiu váhu. Pri tomto cviku znova nejde o žiadnu rýchlosť, ide o kontrakciu a čo najväčší rozsah pohybu. Ja vám to ukážem takto. Keď udržíme chrbát pekne rovno, kor pevný, hrudník vonku, ramena padnuté pekne dolu a z tejto pozície, ako sa budeme držať, budeme vzadu stláčať pekne lopatky a ramena dokopy. Pekne tam spravíme čo najväčšiu kontrakciu. Opakovane hop, hop, nohy hore. Týmto cvikom perfektne posilníte aj vaše jadro a ideme hore do maximálnej kontrakcie. Stlačíme to tam, podržíme a pomalinky znova dole do vystretých rúk. A hop, hrudník vypúčený von, brada hore a zase pekne dole. Hop, 10-12 opakovaní a uvidíte, že váš chrbát bude v absolútnom ohni. Predstavte si, keď cvičíte vo fitku tie príťahy na kladke alebo v predklone dvíhate dlhú činku,
tak tam máte naložených, ja neviem, približne 80, 90, 100, 110 kg. Ono sa môže zdať, že pri cvičení s vlastnou váhou doma to nemusí byť také efektívne, ale ak ja vážim tých 80 kg a teraz si predstavím, že 80 kg by som zdvihol takto v predklone na ten chrbát nejakých 12 krát, tak je to vo finále približne ten istý stimul. Samozrejme, tým nechcem povedať, že fitka sú zbytočné a stačí nám cvičiť len doma s vlastnou váhou, ale chcem povedať, že cvičenie doma s vlastnou váhou rozhodne zmysel má. Ukážem vám aj variant s tým neutrálnym úchopom, ako som hovoril, niekde možno na futbolovom ihrisku, ak je nejaké opotenie, alebo ak máte na dedine, alebo v meste nejaké preliesky. Takto môže vyzerať nejako takto. Hop. Hop. Tretí cvik, rozhodne najlepší cvik na rozvoj chrbta je hrazda. Ale bohužiaľ ja si hrazdu v byte nemôžem dovoliť, lebo ju jednoducho nemám kde zavesiť, nemám ju kde dať, lebo určite viete, aj vy ste videli, že sú také tyčky, čo si medzi zárubne zaseknete, ale v tomto byte sú tie zárubne drevené a som presvedčený, že by som ich poškodil. Takže ak máte k dispozícii hrazdu, perfektné, ak nie, tak poďme na túto alternatívu. Tento cvik bude znova o kontrakcii, čiže ľahneme si na brucho, uistíme sa, že máme okolo seba dostatok priestoru, expander chytíme na šírku ramien, vystrieme ruky a mierne ho od seba natiahneme. Ramena vo vrchnej pozícii von z tela a ideme pekný príťah, hrudník odriekame od zeme, ruky jemne celý čas ťaháme od seba a stlačíme lopatky k sebe. Expanderom sa dotkneme hrudníka a ideme zase pomalinky späť. Ruky nepoložíme a ideme. Hop, pekne, pomalinky, kontrakcia, hop, vystrieme ruky a znovu, hop. Tento cvik je trochu odvodený od supermana, kde vlastne dvíhate aj nohy, aj ruky od seba a pracujú kríže. Tu však znásobujete tú kontrakciu práve tým expanderom, kde zapájate ku krížom ešte aj krídla, zadné ramena a stredný chrbát hore. To sú moje top 3 cviky na chrbát. Ak vám video prišlo nápomocné, neváhajte ho podporiť vašim lajkom. Ak chcete vyhrať členstvo na mojom portáli, nezabudnite zdieľať do vašich Insta Stories a dole do komentárovej sekcie mi napíšte, akú partiu si dáme na budúce. Vidíme sa v ďalšej epizóde, priatelia. Čaute. Oh, I've been wrong.